prečo by som mala vlastne riešiť tie farby? Však ja sa obliekam intuitívne, ja viem, čo mi pristane. Čo by si odpovedala na tú otázku? No, čo tie farby správne dokážu s tou ženou urobiť? Mhm. To je proste, mňa to úplne ťahalo k tomu farebnému mentoringu, len preto, aby som vedela, nejako som to intuitívne cítila, že chcem vedieť skutočne, že aký som farebný typ a že ktoré farby teda budú ako keby hrať v môj prospech. A už by som to ani nevymenila, ja to môžem každému len odporučiť. Mhm. Takže pre mňa to bol základ, pretože teraz prídem do obchodu, prvé, čo si čeknem, sú len farby, že či vidím, či tam niečo studené, keď nie je, odchádzam, keď nájdem studenú farbu, idem k tomu, potom riešim teda strihy, pretože ja som pokračovala v tom strihovom mentoringu práve kvôli tomu, že moja postava nie je úplne ideálna, že ako keby ho objemnejší vrch, nižší spodok a chcela som vlastne vedieť, ako to vykompenzovať. Takže uľahčil sa mi úžasne akože v tomto nakupovaní vôbec odevných kúskov.